Kapitola 19. Babs prebudili akési zvuky zvonku. Nemôžete oslavovať trochu tichšie? Veď je neskoro po polnoci. Hnevala sa v polospánku. No hluk silnel. Nejasne si uvedomovala, že niečo nie je v poriadku. Výkriky jej začali pripadať skôr vystrašené ako radostné. A zrazu niekto nahlas zvolal o pomoc. Dievčina okamžite vyskočila z postele. Vstávajte, niečo sa tam vonku deje, skríkla Nalufa s Momom. Vyrútila sa von z hlavného stanu. Pohľad na Kemp ju načisto ohromil. Medzi tvormi vládol zmätok. Všetci preľaknuto pobehovali a snažili sa ukryť alebo újsť. Ochranná stena kempu bola narušená a z každej strany sa nebezpečne približovali postavy v čiernych kabátoch a krvavo-červenou šatkou na hlave. Mortani obklúčili kemp a kúsok po kúsku ho zaberali. Ničili všetko, čo im prišlo do cesty. Prezerali stany a na silu z nich vyháňali zmetené tvorčeky. Zlodej duší a jeho služobníci našli, čo hľadali. Babs zhrozene pozerala na tú spúšť. Musím ho nájsť. Chce predsa mňa. Ostatným nech dá pokoj. V tom zbadala pohyb dobre známej vychrtnutej postavy. Zlodej duší sa k nej pomaly prikrádal a ceril svoje špicaté zuby. Babs pozrela do jeho krvou podliatých očí. Okamžite ich nechaj na pokoji, skríkla s malou dušičkou. Zlodej duši sa nahlas rozosmial a premeral si dievčinu od hlavy až k petám. Povedz mi jediný dôvod, prečo by som mal. Toto malé škvrňa ma má poraziť. To ty dodávaš všetkým týmto úbožiakom nádej na záchranu? Smiešne. Nedovolím, aby si im niečo spravil, zvolala Babs bledá ako stena. Ale chceš sa hrať na hrdinku? Zavrčal a podišiel k nej tak blízko, až cítila jeho mrazivý dých na zátilku. Tak sa priprav na hrdinskú smrť. Dievčina zmetene hľadala pomoc. Vedela, že sa nemá ako brániť. Magický prášok a jej vynálezy ostali ležať v hlavnom stane. Od strachu ani len nedýchala. Cítila, ako sa k nej zlodej duší nebezpečne približuje. A v tom celý kemp zaplavila oslepujúca žiara. Jej sila odhodila zlodeja duší i všetkých jeho sluhov za ochrannú hranicu kempu. Babs spadla na kolená a rukami si chránila zrak pred prudkým svetlom. Momová magická sila ju zachránila. Vystrašené výkriky dobrých tvorov ustali a na chvíľu nastal kľud. Zlodej duší zreval od zlosti. Dievčina s prižmúrenými očami pozrela jeho smerom. Stál v tme, no i tak rozoznala, ako sa premenil v tieň. A ten sa začínal šíriť ako jedovatý dym. Dobré tvory opäť prepadla hrôza. Svetlo, ktoré ich obklopovalo, nahrádzala tma a beznádej. Momo bojoval zo všetkých síl, no jeho žiara ubúdala. Nedokázal temného pána potlačiť. Až napokon nastalo temno. Bielý tvor padol od vyčerpania k zemi a celý sa triasol. Dievčina k nemu pribehla a hladila ho po tvári. Prepáč, Babs Brúmanová, povedal zoslabnutým hlasom. Nezvládnem to. Nemám viac síl nás chrániť. To nič, všetko bude v poriadku, upokojovala ho. No temnota, ktorá pohltila celý kemp, v nej vyvolávala omračujúcu hrôzu. Nikto sa ani len nepohol, ani nepípol. Nezahrávajte sa so mnou. Ste slabí. Nevidíte to? Nepríjemný šepot zlodeja duší sa dostal do hlav všetkých dobrých tvorov. Potom sa zlodej duší premenil do svojej ľudskej podoby, zdrápil dievčinu pod krkom a zdvihol ju zo zeme. Nikto ti nepomôže, rozumieš? Pozri sa okolo. Všetká táto skaza iba kvôli tebe, zasičal a jeho stisk ešte viac zosilnil. Čo si to dovoluješ, ty hnusný podliak? Lufo vyletel zo stanu, triasol sa od zlosti a v ruke držal sklenáčik s magickým práškom.
Čierny tvorček ho v záchvate hnevu otvoril a hodil po zlodejovi duši. Prášok sa rozletel na všetky strany. Iba pár zrniečok zasiahlo zlodeja duší. Ten sa iba povýšenecky zasmiel a pustil Babs na zem, aby si oprášil svoj milovaný dlhý kabát. Babs bolestivo dopadla a v šoku pozerala, ako sa takmer prázdna nádobka kotúľa okolo nej. Nudíte ma. Opäť tento zázračný prášok? Zasmial sa zlodej duší. Aj tí pred vami si mysleli, že ma s ním zničia. Hlupáci. Ale bol to úžasný deň. Vtedy som ukradol svoju prvú dušu. Bola tak krásna a čistá. Rehotal sa ako šialenec. Babs jeho slová prekvapili. Deduško už niekedy musel prášok proti zlodejovi duší použiť. Ako to, že nezabral. Aj on bol predsa z iného sveta. No tak, Babs, premýšľaj. A v tom jej to došlo. Vedela presne, čo má spraviť. Iné vysvetlenie nedávalo zmysel. Načiahla sa po sklenáči, v ktorom ostalo už len zo pár posledných zrniečok. Zlodej duší sa k nej so sliským úsmevom otočil. Tiež si to chceš skúsiť? Nemyslel som, že budeš taká hlúpa. Jeho útok prišiel rýchlo a nečakane. Ostrými zubiskami sa zahryzol Babs do čela. Telo jej zaplavila ukrutná bolesť. Lebka jej išla prasknúť a oči sa jej podliali krvou. No bolesť samotná nebola najhoršia. Oveľa ťažšie bolo bojovať s pocitom beznádeje. Hlavou jej bežali všetky zlé spomienky, výčitky a pochybnosti. Ochromovali celé jej telo. Snažila sa tie pocity potlačiť, no nedokázala to. Chcelo sa jej plakať od zúfalstva a prosila, nech to už skončí. A potom zbadala rozmazané siluety svojich dvoch priateľov. Aj napriek všetkému, čo sa doteraz stalo, dokázali vstať, pripravený kemp chrániť. Musím pokračovať v mojom pláne. Musím to spraviť. Pre nich, ale aj pre seba. Zovretie silnelo. Temný pán z nej vysával dušu a ona strácala silu. So zatajeným dýchom si siahla k tvári a zložila si okuliare. Sklenený svet sa jej začal pred očami strácať. Spoločne so zlodejom duší sa ocitli vo víre farieb a zvukov. Stisk zubov neustúpil, až kým nedopadli na povalu deduška Ala. Vtedy zlodej duší s revom povolil a uľahol dievčinu k zemi. Takto si chcela zachrániť svojich kamarátov. Vziať ma sem. Práve si obetovala svoj svet za ten ich. Predsedel zlodej duší cez zuby. Zničím to tu. Aj všetky dobré duše, ktoré tu stretnem. Babs pozbierala všetky zvyšné sily, aby sa vytrhla zo zovretia zlodeja duší a vysypala mu prášok priamo do očí. Zlodej duší zreval od bolesti a zakrýval si rukami popálenú tvár. Dievčina s hrôzou sledovala ničivé účinky prášku. Postupne mu prenikal do tela a premieňal ho na popol. Čierna sadza sa šírila po celej miestnosti. Babs cez ňu nevidela ani na meter. Oči ju štípali a v ušiach jej stále znel príšerný rev temného pána. Až napokon krik konečne ustal a niečo jasne biele sa zjavilo na mieste, kde pred chvíľou stála čierna postava. Zrniečka popola ustupovali svietiacej guli, blížiacej sa k dievčine. Babs k nej natiahla trasúce sa prsty a jemne sa jej dotkla. Vtedy sa guľa rozžiarila a Babs pocítila, ako sa jej do tela vracia sila, nádej a láska. Bolesť a pocit prázdnoty ustupovali. Babsina duša sa vracala späť do jej tela. Zrniečka popola sa usadili na zemi a vytvorili hrubú čiernu vrstvu. Babs oprášila z detkovej leňošky hustý prach a s povzdychom sa na ňu posadila. V rukách držala podivuhodné okuliare. Cez obe sklá sa tiahol hlboký škrabanec. Zatvorila oči a nasadila si okuliare na tvár. Nič. Pod nohami stále cítila tvrdú podlahu a keď otvorila oči,
Uvidela len svoj odraz v zrkadle. Slzy sa jej tisli do očí, i keď vedela, že dobré tvory budú v bezpečí. Mamo s Lufom sa o nich postarajú. Zahľadila sa na tých pár posledných vecí, ktoré na povale ostali. Bolo tu už takmer prázdno. Iba na malom stolíku sa povaľovalo vrecúško, v ktorom pred pár dňami našla magický prášok. Vzala ho do rúk a chvíľu sa s ním neprítomne pohrávala. Odrazu pocítila vo vrecúšku čosi tvrdé. Takmer úplne zabudla, že v ňom ešte niečo ostalo. Vytiahla z vrecúška krásny prsteň a fotografiu, na ktorej bol jej detko spolu s 2 kamarátmi. Všetkým 3 šibalsky svietili oči a spokojne sa usmievali. Poriadne sa na fotku zahľadela. A v rohu si všimla čosi, čo predtým nie. Akési podivné veľké vtáky. Počkať, to predsa nemôže byť pravda. Že by to boli naozaj hylky? Blízko pri trojici sedeli na zemi zázračné vtáky, ktorých pierko mala Babs ešte stále vo vrecku nohavíc. Znamená to teda, že fotka pochádza zo skleneného sveta. Zvedavo ju otočila a na zadnej strane našla nápis: K skutočným priateľom je vždy cesta. Dovtedy nezabudni, že každý svet je krásny a plný dobrodružstiev.